Celé toto stretnutie, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu, by sa dalo dostať do jednej jedinej vety. Mali sme pravdu. Mali sme pravdu, keď sme na začiatku veľkej migračnej krízy pred niekoľkými rokmi veľmi jasne hovorili, že základom boja proti nelegálnej migrácii je ochrana vonkajších hraníc Európskej únie. Nem engedjük be az illegális migránsokat, ezért fizetnünk kellett 200 millió eurót egy összegbe, és minden nap fizetünk 1 millió eurót. Azért, mert megvédjük Európát. Kellő szerénységgel mondjuk, egyetlen modell működött eddig az illegális migrációval szemben, ez a magyar modell, senkit sem szabad beengedni, anélkül, hogy az ő egyedi ügyében döntés született volna. Fordítva fogalmazva, csak akkor léphet be valaki, ha már megvan a döntés az ő ügyében. Várakozni kívül kell. Minden más megoldás hatástalan. Postigli rezultate radeći zajednički. Nije bilo jednostavno, ali ove godine je 80% manje migranata nego prošle godine. Nastavit ćemo da radimo zajednički i verujem da će rezultati biti dobri. U prihvatnim centrima u Republici Srbiji u ovom trenutku ima svega 477 migranata. Mi ćemo svoj posao u interesu i Evrope i naših prijatelja, naše braće u Mađarskoj i Slovačkoj i u našem interesu naravno nastaviti da radimo. To je zaujímavé, že keď potrebujeme peniaze na vojnu na Ukrajine, tak sa nájdú vždy miliardy. Nie, že miliardy, nájdú sa desiatky miliard. Na zabíjanie, na to, aby niekto za každú cenu dostal Ruskú federáciu na kolená, na to sa peniaze vždy jednoducho nájdú. Kladiem si otázku, prečo, keď nelegálna migrácia je tak nebezpečná pre Európsku úniu a pre Európu ako takú. Ona nie je nebezpečná politicky. Ona je nebezpečná vo svojej podstate. Prečo pri takejto hrozbe nie sme schopní vynaložiť dostatok finančných prostriedkov, aby politika zadržiavania a zastavovania migrantov ešte pred hranicami bola úspešná?